Ja vás vítam pri ďalšom videu z Tenerife a teraz si tu trošku vyšpecifikujeme trh s nehnuteľnosťami a ako sa nám tu pohli ceny s nehnuteľnosťami. Diana, ja ťa opäť vítam v mojom videu. A teraz sa ťa spýtam, ja som tu bol aj cez koronu, videl som ten realitný trh alebo tie nehnuteľnosti, ako to tu zhruba funguje, ako by si ho špecifikovala, že čím je špecifický tento trh s realitami na Tenerife? No, myslím si, že neviem, či to je z dôvodu korony alebo z iných dôvodov, ale tu sa k nám navalila asi celá Európa, dokonca aj z Ameriky. Áno. A tá západná Európa, oni tu boli už aj predtým, hej? Oni sú zvyknutí, tí Angličania a Škandinávci, hlavne v zime. Ale od tej korony, ako keby ich bolo ešte viac, jak predtým. A naozaj to vidno aj zápchy na diaľnici a proste nevieš parkovať. Bohužiaľ, to je všade na svete, aj tu. Ale ako keby taký naozaj únik akoby na ostrov. A tie ceny sa dosť navýšili, tých nehnuteľností. Takže keď je niečo dobré, keď sa niekomu niečo páči, treba to brať hneď. Pretože jeden deň to je na predaj, možno za pár hodín alebo za 2 dní to už nebude. Pretože naozaj ten trh je medzinárodný, sú tu ľudia, teraz hovoríme o nízkej sezóne a stále chodia okolo nás ľudia. Proste naozaj je veľa ľudí, a to je dôkaz toho, že je to dobré miesto, dobrá investícia, ale naozaj tie ceny sú vyššie, ale práve preto, ak sa nájde niečo, čo je naozaj dobré, tak treba sa okamžite rozhodovať. Pretože aj mne sa stalo, a tento rok a nie raz, že klienti prišli o byt, dokonca jeden klient o 2 byty, pretože si dovolil rozmýšľať 2 dní. Aha. A proste majiteľov to nezaujíma. Kto ako prvý, to je biznis. Jasné. Kto ako prvý dá zálohu, tento má. Takže naozaj aj je dobré počúvať nás, nehovorím teraz, že akože mňa, ale ako odborníkov, čo sa tu vyznajú jednak v realitách, jednak poznajú miesta, poznajú lokality, pretože my vieme, čo ten klient hľadá a čo je pre ňoho najlepšie. Áno. Takže nechcem hovoriť veľa, ale proste sú klienti, ktorí stále posielajú nové a nové veci, ktoré vieme, že pre ňoho to vôbec nie je to dobrá zóna, alebo je tam problém v komunite, ale proste a strácame tým čas, pričom mu pošleme niečo, čo je dobré. A potom už keď si za týždeň spomenie, že no tak dobre, tak už je neskoro. Takže keď niekto pozná Tenerife, je to trochu ľahšie s tými ľuďmi, lebo oni asi vedia presne, kde to chcú, za koľko. No ale takí, ktorí by radi investovali, ale ešte nepoznajú tie zóny, tak je dobre si sadnúť s nimi, porozprávať sa a fakt odporúčam, aby počúvali nás, čo im odporúčime my a rozhodli sa naozaj rýchlo. Takže pozor na to, není to ako na Slovensku, že niečo vyjde a máte čas, mesiac, 2 a že však ja počkám, tam padne cena alebo tak. Pozor, tento trh je fakt, celý svet tu poluje na tie nehnuteľnosti a treba veľmi rýchlo jednať. A ono najlepšie, keď tú nehnuteľnosť chcete vidieť a zároveň by ste chceli ju mať aj v dobrej cene, alebo respektíve chcete čakať na nejakú dobrú ponuku, tak v podstate vám doporučujem, buďte tu na tom Tenerife a kľudne si zaplatte aj mesiac a čakajte tu, aby ste vedeli veľmi rýchlo reagovať. Pretože ak budete reagovať z domu, zo Slovenska, tak sa môže stať, že, a ty si tuším aj predala tak nehnuteľnosti, že budete kupovať nehnuteľnosť cez videohovor z WhatsAppu. Hej, takže nebudete tu, ale proste tá reakcia musí byť rýchla. Áno, ale tak je dobre, keď si tu aj na pár dní aspoň spoznať tie zóny a už potom samotný ten byt, lebo sem chodia ľudia nielen na dlhú dobu, aj niektorí, ak som povedala, aj na víkendy, na týždeň. Takže možno nie je čas toľko pozrieť, ale je podstatné pozrieť zóny, ktoré vám odporúčime. Či sú to tie turistické na prenájom, alebo také tie, kde nechcete vidieť turistu a chcete len pre seba. Takže my vám ukážeme, ktoré zóny obehnúť a potom už keď aj prijete domov a urobíme videohovor konkrétneho bytu, ale už budete vedieť, v ktorej zóne to je. Takže dá sa to aj takto, ale ide o to, že to musí byť naozaj rýchlo. Pokiaľ povieme, že toto je to, čo hľadáte, treba to brať hneď. A hlavne nezamerať sa na nábytok, pretože tu proste tie apartmány, naozaj väčšina sú v takom stave, že ja viem, že doma by si to človek nekúpil, ale to nie je problém zrekonštruovať, vieme pomôcť, vieme to vyriešiť. Podstatné je poloha, výhľad, terasa. To je podstatné. Nábytok vôbec neriešte, pretože to sa dá vymeniť, to sa dá vymalovať. Je tu IKEA, takže tam sa môžete vyblázniť, tak ako v Bratislave.
takže viete si to zariadiť. Máme firmu, ktorá rieši prerábky, či už kúpeľne, kuchyni, takže toto sa dá riešiť. Neriežme nábytok, lebo to naozaj nemá význam. Áno, všimol som si ja, teda môj pocit je taký, že robím v súkromí s podlahami, s dverami, čiže akože chodím po tých nehnuteľnostiach na Slovensku a musím teda povedať, že tá stavebná kultúra, jak to tak môžem nazvať, alebo tá kvalita, je tu rôzna. A ja som si tak pomyselne urobil také tie hranice, že príklad poviem, taký dom, ako si stávate na Slovensku a viem, čo so mnou riešite pri dverách a podlahách, aké detaily, tak ak chcete detailne urobený dom, tak za mňa, ja neviem, podľa mňa tá hranica je tak 1 000 000 a vyššie. Bavíme sa o takej vile, hej, no, že áno. cukriková, to taká áno, v tej slovenskej akože kvalite, hej. Jo. A pri tých apartmánoch tá cena, ja si myslím, že je to tak okolo od tých 500, od toho 500 000 vlastne eur vyššie. Potom zase, ale ja zase napríklad vidím príležitosť tým, že som zručný a vedel by som si tu ten apartmán urobiť, sú tu normálne stavebniny ako u nás, tu nejdete na koniec sveta, proste je tu všetko. Máte tu hranoli, kavehačka, proste cementy, rôzne omietky, proste všetko tu kúpite ako u nás, hej. Čiže ja by som si osobne kupoval radšej, nazvem to vyžitý apartmán za lepšiu cenu. Určite. A prerobil by som si ho na svoj obraz, čiže by som ho celý vykuchal, samozrejme nešiel by som sem s rodinou, ale išiel by som sem sám, maximálne 1, 2 k sebe, hej, urobil by som ho a vlastne tým vám získa na hodnote a keď si to robíte svojpomocne, tak kopec peňazí tu viete ušetriť. Alebo keď nie, tak potom dá sa to riešiť tiež cez videohovor, tak tiež máme človeka, ktorý tam príde, ja tam prídem s kamerou a detailne si vieme povedať čo ako. Ale to už je na každom, ako, kto ako to chce riešiť. Takže ale dá sa aj tak. Samozrejme svojpomocne je to najlepšie, ale nie každý má možno čas, alebo to nevie, ja by som nevedela. Hej. Takže kto by mal záujem, ja zverejním môj mail pod videom, bude v popise, takže kľudne mi píšte a ja vás milé rád nakontaktujem na Dianu, ktorá sa už tu o vás postará a dá vám tie informácie, čo potrebujete vedieť. Ďakujem, Diana, za toto video. Ja. Pozdravujem vás a teším sa na vás pri ďalších videách.